Centrum voľného času v Giraltovciach zorganizovalo veľkonočný stolnotenisový turnaj TOP 30, ktorý sa konal 31. marca v športovej hale Igora Nováka. Privítali sme stolných tenistov z okolia i hostí z Poľska. Súťažiaci boli rozdelení do kategórie do 15 rokov a nad 15 rokov. Zahrať si tak mohli slabší so skúsenejšími, mladší so staršími v profesionálnom prostredí. Viac nám pre TV Centrum o tomto podujatí povedal jeho hlavný organizátor v rozhovore. Takže pri mikrofóne TV Centra máme hlavného organizátora stolnotenisového turnaja. Povedzte nám, prečo ste sa rozhodli zorganizovať stolnotenisový turnaj práve tu v Giraltovciach? Práve tu v Giraltovciach kvôli tomu, lebo tu mládež v Giraltovciach stolný tenis tak veľmi nezaujíma, preto sme chceli urobiť takú propagáciu stolného tenisu. Robíme to pravidelne už teraz druhý rok, čiže to je druhý ročník opár primátora mesta. A práve cez tie veľkonočné sviatky, aby mládež si mohla oddychnúť, zúčastniť sa. Opovedzte nám niečo o organizácii a priebehu tohto turnaja. Tak tohto turnaja sa zúčastňujú okrem štvrtoligistov, ktorí hrajú stolný tenis v štvrtej lige. Sa zúčastňujú tu aj družstva z Poľska, družobného mesta Robčice a Bielopolia Kšinského. Je tu asi 30 dospelých a 30 mládežníkov. Tento turnaj sa hrá v skupinách, tí, ktorí postupia zo skupín, potom hrajú v pavúku až priamo vyraďovacím systémom do finále. A chystáte sa zorganizovať podobný stolnotenisový turnaj v budúcnosti? Určite áno, pretože tento turnaj začína mať takú vstupajúcu úroveň kvôli tomu, že sme začínali pred rokom práve. Mali sme 30 súťažiacich, toho roku máme už 60 súťažiacich a práve s primátorom mesta sme rozprávali, že pozveme aj hosti z Ukrajiny, z Maďarska a Česka, čiže to bude mať taký medzinárodnú úroveň. Samozrejme aj poľskú skupinu, ale aj takisto tých Poliakov, ktorí tu neboli. Máme tam, myslím, že 4 školy, takže všetky chceme pozvať. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja. Keďže stolný tenis patrí medzi najrýchlejšie športové hry na svete, naši súťažiaci to potvrdzovali rýchlym odhadom i okamžitým riešením herných situácií. Ako to na konci každého turnaja býva, najlepší hráči boli ocenení primátorom mesta Giraltovce, pánom Jánom Rubisom a získali výherné poháre. V kategórii do 15 rokov to boli Oliver Regrút, Ľubomír Vožný a Severin Zareba. V kategórii nad 15 rokov sa na prvých troch priečkach umiestnili Ján Stolárik, Miroslav Čižmár a Ľuboš Tomko. Tešíme sa z vydarenej akcie a veríme, že keď sa na stolnotenisovom turnaji stretneme opäť v budúcnosti, súboje o umiestnenia budú ešte napínavejšie.